No, čo máš nové? Joj, no prosím ťa pekne, takýto problém mám. Áno? Dostal som takéto, toto. Čo to je? No, neviem, no. Také papíre. Čo sú to za papíre? No, chcem dať syna do maďarskej školy, aby sme mali peniaze z Budapešti. Áno. A toto mi poslali a neviem, čo s tým. No však to je dotazník. Do čoho? Čo do čoho? No dotazník. Chcú vedieť tvoje údaje. Čak, ale ja som nikoho neudal. Akurát som si jedal raz, áno, že stáva na čierno. No ale to má za to, že mi chodil na ringlóty. Tak mu treba. Láslo, toto ich nezaujíma. Ale dobre, bohu. Takže ideme na to, hej? Hneď pekne od začiatku. Aha, no dobre. Meno? No tak čo ja viem, Ištván. Ale nie, hociaké meno. Nie? Ale tvoje meno. Ja prepáč, no ja som myslel, že hráme tú hru. Vieš, oni, meno, mesto, zvierazec. Láslo, ano. Aké je tvoje krstné meno? Moje krstné meno Iboja, ano, to je. To je sestrina malá, ano. Pôvodne chceli dať Rosalinda, ale to som povedal, že nebudem krstný, tak rozmysleli potom, áno. Ale nie meno tvojej krstnej, ale tvoje krstné meno. To je to isté, len iný slovný sled, nie? Vieš čo, napíšeme Láslo a hotovo, dobre? No počkaj, však to je moje meno. No však o to ide. Aj, no. Dobre, no. Priezvisko. Ja, ako ma prezývajú? No tak čo ja viem, no, napríklad Lajči zvyknú, áno. A dcera teraz ona počúva ten Las Ketchup, tak tá ma volá Las Lofas. Laslo, aké je tvoje druhé meno? Druhé meno? Čo som pápež, ja nemám dve mená. A komárom je čo? No čak to papíš, komárom, no ja to si myslel. No, komárom. Áno. Ideme ďalej po hlavie. No to čo chcú odo mňa vidieť teraz? Bože, to je otázka, to je v každom dotazníku, nie? Áno, no, tak, no. Ja neviem, tak napíš. Veľké. No, tak, čo si? Muž alebo žena? No tak muž, no. No. Tak tam oni napísali dole hviezdička, že pravdivé údaj. No tak pravím, ja. Muž som, jasne, že som muž, a čo volám, Komárová? No. No, u vás človek nikdy nevie. No. Takže... Komárov, áno. Dobre, pohlavie mužské, nie Komárová. Mužské, áno. Stav! Zúfalý. Láslo. No? Máš ženu a dve deti? Mám. No, tak do kolónky stav nepíšeme zúfalý, ale ženatý. Je to to isté inak, ale nevadí. No. Počúvaj, čo máš? Problémy so ženou? No tak problémy, no tak taký malý, no tak mal som narodeník. Áno. Tak veľký oslava som chcel, áno. A žena, že nejaké prekvapkanie, že mi spraví, áno. Čo to? A, čo? Čo to? No prekvapkanie, nevieš, čo je prekvapkanie. Ty v živote nemal prekvapkanie. Také milé, býva ti vysvetlím, taký čokolády tojáš, áno. To tak otvoríš, Kinder surprize, vyskočí. No. Prekvapenie. No však to vraví. No a čo to bolo? No ja veľce rád mám také špeciality, že jedlo, tak ona, že spraví mi špecialita, že Sputnik to volá. Áno, počúvaj ma, tak som tešil jak blázen a ona mi doniesla fašírku. A to ako vysvetlila? No že to je tá špecialita Sputnik, že je to gulaté a vnútri je pes.